Moja nedávna fotka rozvírila veľké besedy na sociálnych sieťach, s kým by sme sa mali alebo nemali fotiť, tak dnes si o tom povieme. Nekatý Arabači je človek, ktorý mal v minulosti potýčky so zákonom a dokonca v roku 2004 bol aj odsúdený. Začneme od začiatku. Narodil sa 14. februára 1972 tureckým prisťahovalcom v Nemecku. Tak jeho život bol naozaj veľmi turbulentný a ako som spomínala, vďaka týmto veľmi zlým rozhodnutiam, veľmi zlým chodníčkom sa v roku 2004 dostal do väzenia, dostal 9 rokov. Jeho aktivity boli spájané s drogami, kúpliarstvom a podobnými vecami. Miesto 9 rokov si odsedel 3 roky a o 3 roky ho pustili, tak zrejme asi za dobré správanie alebo čo. Odvtedy žije vo viacerých štátoch, či už je to Monako alebo Dubaj. A ako ho dnes vlastne všetci vnímajú? Je to človek, ktorý má na sociálnych sieťach milióny a milióny sledovateľov. Je to človek, ktorý pravidelne pridáva rôzne videá o svojom luxusnom životnom štýle. Nezachytila som žiadne rozhovory, že by dával, ale jednoducho prezentuje svoj taký luxusný život. No a teraz vlastne reakcia najprv teda na komentáre. Tak s pánom Arabačím sa fotia svetoznáme celebrity. Fotia sa ľudia, ktorí sú všeobecne a celosvetovo známi. Napríklad tu máme foto so Zeusom. Ja neviem, či poznáte, pozrite sa, Zeus je ďalšia taká veľká svetoznáma celebrita žijúca v Monaku, alebo Sotheby, takisto známy to šéf-kuchár a majiteľ jednej z najdrahších svetových reštaurácií. Takže mám mnoho fotiek s rôznymi ľuďmi, fanúšikmi a tak ďalej. Čiže kto ho stretne, tak je akože ochotný sa odfotiť. Na tom nie je, si myslím, absolútne nič zlé. A teraz tá pointa, ktorá vás najviac zaujímala. Prečo som sa s ním odfotila? Kde? Aký je medzi nami vzťah? Takže budete celkom prekvapení. Ja som pána Arabačiho stretla úplne náhodou. Úplne náhodou, kedy bol iba s jedným bodyguardom a keďže som teda ho poznala zo sociálnych sietí, tak som ho oslovila. Opýtala som sa teda, že čo robí na Slovensku, že či sa mu tu páči a tak ďalej. Samozrejme, veď je to človek, ktorý vám nemôže povedať o svojich nejakých reálnych aktivitách. Ale potom do toho prišlo plus 7 dní, ktorí mi vlastne všetko objasnili. Čiže dozvedeli sme sa, že pán Nekatý Arabači dokonca má na Slovensku založené firmy na prenájom nehnuteľností. Čiže viete, na jednej strane je zlé, keď s niekým máte fotografiu a na druhej strane si vezmite, že tento človek podniká reálne, skutočne podniká. Na Slovensku úrady mu umožnili zápis do registra a tak ďalej a tak ďalej. Takisto ďalšia vec. Pán Arabači je jeden z najvyššie postavených ľudí v zoskupení Hells Angels. Áno, sú informácie, gangsteri, neviem čo, veľmi zlá organizácia, motorkári, ale nedávno, pred pár rokmi, mali zraz práve na Slovensku. A takisto funguje predsa aj prezumpcia neviny, pokiaľ je pán Arabači na slobode, tak to znamená, že asi nie sú proti nemu nejaké dostatočné dôkazy. Ja som novinárka, ja nie som tu, aby som obhajovala alebo kritizovala. A teraz vám ukážem jednu veľmi zaujímavú fotografiu. Toto je Mikuláš Černák. Mikuláš Černák odfotený s viacerými známymi slovenskými celebritami. Je to právoplatne odsúdený vrah, je to zločinec, je to boss slovenskej mafie a o ňom to povedať oficiálne môžeme, pretože on je vo väzení. Toto je fotografia s vrahom. Takže tajomstvo je odhalené, pán Arabači sa teda nachádza na Slovensku. Ja som už videla kopec rôznych iných videí, ktoré dával z tohto prostredia. Nie je to nič, čo by nebolo verejne dostupné. Skôr ma prekvapuje, že plus 7 sa nevenovala tomu, čo mu mala. Ak im tak pán Arabači veľmi vadí,
tak prečo sa nezamerajú na to, ako je možné, že tu jednoducho podniká? Tak a keďže tu podniká, tak je podnikateľ a predsa, ešte raz opakujem, funguje prezumpcia neviny a my ho predsa nemôžeme nazývať gangstrom a zločincom, pokiaľ nie je odsúdený. Milióny ľudí ho sledujú a zrazu je tu plus sedmička problém, že nejaká Ganovská sa s ním odfotila. Áno, odfotila, pretože som ho videla. To je všetko. Ale napríklad nebudem chodiť do väzenia a fotiť sa s Černákom, chváliť sa, že poznám Černáka. A na druhej strane my na Slovensku predsa máme celebrity, ktoré sú spájané s drogami, dokonca boli aj zadržané, napríklad taká Queen Plačková. A pozrite sa, koľko ľudí sa s Plačkovou fotí a sú na to hrdí. Bohužiaľ, zo zločincov sa stávajú celebrity, napríklad ako z Černáka. Keď si uvedomíme, aké sú posledné trendy, aký bol filmový najväčší trhák, veď bol predsa o niekoľkonásobnom vrahovi, odsúdenom vrahovi, tak vyčítať nejakú fotografiu s človekom, ktorý ani nie je v podstate odsúdený, tak je to, si myslím, že riadne z cesty. A na druhej strane ďakujem plus sedmičke, že si na mňa spomenula. Asi už mali veľmi ťažkú uhorkovú sezónu, keď už spomenuli aj mňa. No samozrejme nezabudli napísať kandidátka republiky. Nie, toto bolo v minulosti. Ja nie som súčasná kandidátka republiky, nie som súčasná kandidátka nikoho a žiadnej politickej strany zatiaľ. Takže vysielate zbytočné hoaxy, pretože mali ste napísať aspoň keď tak bývalá kandidátka. Takže na záver overujte informácie, nešírte dezinformácie a majte krásne leto.